Pochválený buď Pán Ježiš Kristus a Panna Mária. Vitajte pri piatej a záverečnej časti nášho seriálu o 10 prikázaniach. Dnes sa zameriame na 8. prikázanie a pozorne ho preskúmame. Nech nám Pán Boh pomáha otvoriť oči, uši a srdce. Tak začnime. O 8. prikázaní sa budeme učiť z Biblie, katechizmu a knihy pravdy. Večné slovo je základ, na ktorom stojí cirkev. Nie je to naopak. Božie slovo je večné, je vytesané do kameňa. Je základom pravdy. Preto každý, kto vám predkladá novú verziu pravdy, ktorá je ťažko pochopiteľná, ťažko sledovateľná a nejasná, majte sa na pozore. Keď je pravda prekrútená, bude z nej vychádzať falošná náuka. Bude plná dier, nelogická a bude presným opakom svätého Božieho slova. Držte sa vždy pravdy, pretože bez nej budete žiť v klamstve. Váš Ježiš. 8. prikázanie. Nevyslovíš krivé svedectvo proti svojmu bližnému. Kristovi učeníci si obliekli nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a pravej svetosti. Pravdivosť alebo pravdovravnosť je čnosť, ktorá spočíva v tom, že sa človek prejavuje pravdivý vo svojich skutkoch a svojimi slovami hovorí pravdu, pričom sa vystrieha dvojtvárnosti, pretvárky a pokrytectva. Kresťan sa nemá hanbiť za svedectvo v prospech nášho Pána, skutkom ani slovom. Mučeníctvo je najvyššie svedectvo o pravde viery. Rešpektovanie dobrého mena a cti osôb zakazuje každý postoj a každé slovo ohovárania alebo osočovania. Lož spočíva v tom, že niekto hovorí nepravdu s úmyslom oklamať blížneho. Previnenie proti pravde vyžaduje nápravu. Zlaté pravidlo pomáha rozoznať v konkrétnych situáciách, či sa má vyjaviť pravda tomu, kto sa na ňu pýta, alebo nie. Sviatostné tajomstvo je neporušiteľné. Úradné tajomstvá sa majú zachovávať. Tajné informácie škodlivé blížnemu sa nesmú rozširovať. Spoločnosť má právo na informácie, ktoré sa zakladajú na pravde, slobode a spravodlivosti. Pri používaní spoločenských komunikačných prostriedkov treba zachovať miernosť a uložiť si disciplínu. Krásne umenie, ale najmä posvetné umenie, sa svojou povahou zameriavajú na nekonečnú Božiu krásu, ktorú majú nejakým spôsobom vyjadriť v ľudských dielach a sú tým viac zasvetené Bohu a po vzneseniu jeho chvály a slávy, čím viac majú za cieľ iba to, aby svojimi dielami čo najviac prispeli k nábožnému zameraniu ľudských myslí na Boha. Nevyslovíš krivé svedectvo proti blížnemu. A zasa ste počuli, že otcom bolo povedané: nebudeš krivo prisáhať, ale splníš, čo si Pánovi prisahal. Keď poškodzujete povesť iného človeka, ničíte moju lásku. A predsa vám odpustím, keď prejavíte ľútosť. Váš Ježiš.
nenávisť, hanobenie a ohováranie nepochádzajú odo mňa. Keď dovolíte, aby vás tieto ohavné hriechy premohli, nemilujete ma. Váš Ježiš. 8. prikázanie zakazuje prekrúcať pravdu vo vzťahoch k druhým. Tento morálny predpis vyplýva z povolania svätého ľudu byť svedkom svojho Boha, ktorý je pravda a chce pravdu. Previnenia proti pravde vyjadrujú slovami alebo skutkami odmietnutie zaviazať sa tým, čo je morálne správne. Sú to základné nevernosti voči Bohu a v tomto zmysle podkopávajú základy zmluvy. Žiť v pravde. Ovocie svetla je v každej dobrote, spravodlivosti a pravde. Stojte teda, bedrá si prepášte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti. Starý zákon dosvieča, Boh je prameň všetkej pravdy. Jeho slovo je pravda. Jeho zákon je pravda. Jeho vernosť z pokolenia na pokolenie, pretože Boh je pravdivý. Sú členovia jeho ľudu povolaní žiť v pravde. Poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ježišovi Kristovi sa zjavila celá Božia pravda. On, plný milosti a pravdy, je svetlo sveta, je pravda. Kto verí v Neho, neostáva vo tmách. Ježišov učeník ostáva verný jeho slovu, aby poznal pravdu, ktorá vyslobodzuje a posvecuje. Nasledovať Ježiša znamená žiť z ducha pravdy, ktorého posiela Otec v jeho mene a ktorý uvádza do plnej pravdy. Svojich učeníkov Ježiš učí bezpodmienečnej láske k pravde. Vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Keď sa ohlasuje pravda, nie je ľahké ju prijať, hoci je to Božie slovo. Ale keď sa klamstvá prezentujú ako pravda, prijímajú sa ľahšie a vo väčšine prípadov sa vítajú s vrelou náručou. Varujte sa pred klamstvami, ktoré budú prezentovať moji nepriatelia, ktorí sa vyhlasujú za mojich hovorcov. Budú vás zavádzať mnohými spôsobmi zo strachu, že ich prichytíte pri klamstve. Váš Ježiš. Človek od prirodzenosti smeruje k pravde. Je povinný ju rešpektovať a dosviečať. V súlade so svojou dôstojnosťou všetci ľudia, pretože sú osoby, sú samou svojou prirodzenosťou pobádaní a zároveň morálne povinní hľadať pravdu. Predovšetkým pravdu týkajúcu sa náboženstva. Sú povinní poznanú pravdu aj prijať a celý svoj život usporiadať podľa požiadaviek pravdy. Pravda ako správnosť v ľudskom konaní a v ľudskej reči sa volá aj pravdivosť, úprimnosť alebo priamosť. Pravdivosť alebo pravdovravnosť je čnosť, ktorá spočíva v tom, že sa človek prejavuje pravdivý vo svojich skutkoch a svojimi slovami hovorí pravdu, pričom sa vystrieha dvojtvárnosti, pretvárky a pokrytectva. Kto vypovedá pravdu, hlása spravodlivosť, falošný svedok však prináša len klam. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu.
Diabol naplňa duše egom, pýchou a hnevom. To sú tri vlastnosti, podľa ktorých spoznáte, že je prítomný v jednej duši, keď sa snaží umlčať iné duše, ktoré hlásajú pravdu Božiu. Pravda zachráni vašu dušu a keď budete šíriť pravdu, prinesie mi to viac duší. Týmito prostriedkami porazím šelmu. Váš Ježiš. Ako som ti povedal už predtým, ja hovorím k svetu jednoduchým spôsobom. Nepoužívam farebnú reč, aby som zakryl chladný, povýšený hlas. Nesnažím sa vznášať do vašich srdc strach. Jednoducho sa vás snažím priviesť k pravde a k dôležitosti milovať svojho blížneho. Váš Ježiš. Ľudia by nemohli spolu nažívať, keby si vzájomne nedôverovali, to jest, keby si navzájom nehovorili pravdu. Čnosť pravdivosti dáva spravodlivo druhému, čo mu patrí. Pravdovravnosť zachováva správny stred medzi tým, čo treba povedať, a tajomstvom, ktoré treba zachovať. Zahŕňa v sebe čestnosť a diskrétnosť. Na základe spravodlivosti je človek povinný druhému čestne vyjaviť pravdu. Kristov učeník prijíma žiť v pravde, to jest v jednoduchosti života, ktorý sa zhoduje s príkladom Pána a ostáva v jeho pravde. Ak hovoríme, že máme s ním spoločenstvo, ale chodíme vo tme, lúháme a nekonáme pravdu. Neviete, ako mi spôsobuje bolesť a zármutok, keď si navzájom ubližujete. Vôbec ste ma nepochopili. Neučili ste sa, prečo som za vás zomrel. Tí z vás, ktorí ešte stále nerozumejú pravde, musia teraz počúvať. Neodsudzujem vás za vaše hriechy, pretože vás milujem a odpustím vám akýkoľvek hriech, nech je akokoľvek hrozný. Ale keď sa v mojom mene vyhlásite za rovného mne a budete súdiť iného hriešnika, používajúc moje meno, odsúdim aj ja vás. Ani jeden z vás, bez ohľadu na to, ako vás milujem, nemôže súdiť druhého. Iba ja, Ježiš Kristus, som dostal od svojho Otca právomoc súdiť ľudstvo. Nikto iný. Ak sa dopustíte tohto hriechu, budete musieť čeliť môjmu súdu. Nikdy to nerobte, lebo je to jediný hriech, ktorý sa mi svojím pokrytectvom hnusí. Váš Ježiš, spasiteľ ľudstva. Vydať svedectvo v prospech pravdy. Ak hovoríte, že milujete svojho blížneho a potom ho ohovárate, stále mi budete patriť. Ak poviete, že veríte v desatoro prikázania, ale prispôsobujete si ich svojmu životnému štýlu, potom ste slepí voči pravde. Váš Ježiš. Kristus pred Pilátom vyhlasuje, že prišiel na svet, aby vydal svedectvo v prospech pravdy. Kresťan sa nemá hanbiť za svedectvo v prospech nášho Pána. Situácia, ktoré vyžadujú svedectvo viery, kresťan ju má jednoznačne vyznať podľa príkladu svätého Pavla pred jeho sudcami. Má si zachovať svedomie bez úhony pred Bohom i pred ľuďmi. Povinnosť kresťanov zúčastňovať sa na živote cirkvi ich pobáda, aby konali ako svedkovia evanjelia a záväzkov, ktoré z toho vyplývajú.
Toto svedectvo spočíva v odovzdávaní viery slovami a skutkami. Svedectvo je úkon spravodlivosti, ktorý potvrdzuje pravdu alebo ju dáva poznať. Všetci, veriaci v Krista, kdekoľvek žijú, sú povinní príkladom života a svedectvom slova ukázať nového človeka, ktorý si obliekli krstom a moc Ducha Svätého, ktorý ich posilnil birmovaním. Ale žijme podľa pravdy a v láske všestranne vrastajme do toho, ktorý je hlavou, do Krista. Mučenictvo je najvyššie svedectvo o pravde viery. Označuje svedectvo, ktoré siaha až po smrť. Mučeník vydáva svedectvo zosnulému a vzkriesenému Kristovi, s ktorým je spojený láskou. Vydáva svedectvo o pravde viery a kresťanského učenia. Podstupuje smrť úkonom čnosti mravnej sily. Nechajte, aby som bol pokrmom pre šelmy, pomocou ktorých možno dosiahnuť Boha. Cirkev s najväčšou starostlivosťou zozbierala svedectvá o tých, ktorí išli až do krajnosti, aby dosvedčili svoju vieru. Sú to spisy o mučeníkoch. Predstavujú archívy pravdy napísané krvavými písmenami. Nič mi nebudú osožiť končiny sveta ani kráľovstva tohto veku. Pre mňa je lepšie zomrieť Krista Ježiša, ako vládnuť nad končinami zeme. Hľadám toho, ktorý za nás zomrel. Chcem toho, ktorý pre nás stal z mŕtvych. Blíži sa moje narodenie. Zvelebujem ťa, že si ma v tento deň a v túto hodinu uznal za hodného, aby som bol pripočítaný medzi mučeníkov. Spĺnil si svoj sľub, Bože, ktorý nepoznáš lož a si pravdivý. Preto ťa za všetko chválim, velebím a oslavujem skrze večného a nebeského veľkňaza Ježiša Krista, tvojho milovaného syna, skrze ktorého nech je ti s ním a v Duchu Svetom sláva teraz i v budúcom veku. Amen. Previnenia proti pravde. Je dôležité, aby ste sa snažili prejavovať si navzájom veľa lásky a súcitu presne tak, ako by ste očakávali, že sa k vám budem správať ja, keď prídem súdiť. Každý deň sa musíte pri každom skutku, ktorý vykonáte, pýtať sami seba, páčilo by sa to Bohu? Robím dosť, aby som sa riadil Božími prikázaniami. Porušujem Božie zákony, ak áno, aké to bude mať následky? Váš Ježiš. Kristovi učeníci si obliekli nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a pravej svetosti. Majú odložiť lož a všetku zlobu a každú lesť, pokrytectvo, závisť a každé ohováranie. Falošné svedectvo a krivá prísaha. Ak sa nejaké tvrdenie, ktoré je v rozpore s pravdou, vyjadrí verejne, nadobúda osobitnú závažnosť. Pred súdom sa stáva falošným svedectvom. Ak sa koná pod prísahou, ide o krivú prísahu. Takéto správania prispievajú buď k odsúdeniu nevinného, alebo k ospravedlneniu vinníka, alebo k zvýšeniu trestu, do ktorého obžalovaný upadol. Vážne ohrozujú vykonávanie spravodlivosti a správnosť rozsudku vyneseného sudcami.
Budete sa vysmievať tým, ktorí sú v skutočnom spojení so mnou, tým, že ich budete vyhlasovať za nedokonalých. Následne potom začnete ohovárať všetkých, ktorí mi zostávajú verní. Napriek tomu budete sami seba presviečať, že ste naplnení Duchom Svätým. Ale nebude to Duch Svätý, kto vás bude inšpirovať. Namiesto toho to bude duch zla, ktorý vtrhne do vašej duše a vy budete veriť, že vás vedie nebo. Váš Ježiš. Rešpektovanie dobrého mena osôb zakazuje každý postoj a každé slovo, ktoré im môže zapríčiniť nespravodlivú škodu. Previnuje sa nerozvážnym posudzovaním, kto hoci aj mlčky, bez dostatočného podkladu, pripúšťa ako pravdivú nejakú morálnu chybu blížneho. Ohováraním, kto bez objektívne platného dôvodu odhaluje chyby a previnenia blížneho osobám, ktoré o nich nevedia. Osočovaním, kto tvrdeniami, ktoré sú v rozpore s pravdou, poškodzuje dobré meno druhých a dáva príležitosť k mylným úsudkom o nich. Vidíte teda, že pravda sa nikdy nesmie považovať za samozrejmosť. Všetkým vám bola daná pravda, ale mnohí z vás na ňu už zabudli. Nudí vás. Je príliš nepríjemná, príliš časovo náročná, pretože mnohí z vás považujú pravdu za niečo, čo už nie je vo vašom dnešnom rušnom živote dôležité. Mnohí z vás ma zaprú a napokon úplne odmietnú, keď sa necháte krmiť klamstvami od tých, ktorí vás chcú odviesť od spasenia. To je dôvod, prečo sa musíte znova učiť pravde. Môže existovať len jedna pravda, a to je pravda, ktorú stanovil Boh od počiatku. Váš Ježiš. Aby sa vyhlo nerozvážnemu posudzovaniu, každý sa má usilovať, pokiaľ je to možné, vysvetľovať si v priaznivom zmysle myšlienky, slová a skutky svojho blížneho. Predpokladá sa, že každý dobrý kresťan má byť ochotnejší skôr po dobrom si vysvetľovať nejasný výrok blížneho, než ho odsúdiť. Ak si ho nijako nemôže vysvetliť po dobrom, nech sa ho opýta, ako ho chápe. A ak ho chápe nesprávne, nech ho láskavo opraví. A ak to nestačí, nech hľadá všetky vhodné prostriedky, aby blížny výrok správne pochopil a tak sa zachránil pred omylom. Beda tým z vás, ktorí v mojom mene ohovárajú iného. Pre mňa ste stratení. Bez pokory vo svojom srdci, keď súdite a preklínate druhého v mojom mene, pľujete mi do tváre. Nezabúdajte, že ma nereprezentujete, keď ohovárate a verejne prejavujete nenávisť k iným. Napriek tomu mnohí z tých, ktorí sa predstavujú ako moji svätí apoštoli, padajú do tejto pasce, ktorú na nich pripravil Satan, aby ich porazil. Choďte preč, hovorím. Modlite sa za odpustenie, oveľa lepšie je, ak trávite viac času v modlitbe za pásu svojich bratov a sestier. Váš učiteľ, vykúpiteľ ľudstva, Ježiš Kristus. Ohováranie a osočovanie ničia dobré meno a česť blížneho. Česť je totiž spoločenské svedectvo o ľudskej dôstojnosti. A každý má prirodzené právo na česť svojho mena,
na svoju dobrú povesť a na úctu. Preto ohováranie a osočovanie narúša čnosť spravodlivosti a lásky. Treba zavrhnúť každé slovo alebo správanie, ktoré lichotením, pochlebovaním alebo povolnosťou povzbudzuje a utvrdzuje druhého v jeho zlých skutkoch a v jeho skazenom správaní. Pochlebovanie je ťažkým previnením, ak sa človek stáva spoluvinníkom nerestí alebo ťažkých hriechov. Túžba preukázať službu alebo priateľstvo neospravedlňujú dvojakosť v reči. Pochlebovanie je všedným hriechom, keď vychádza iba z túžby byť príjemným, vyhnúť sa nejakému zlu, uspokojiť nejakú potrebu alebo dosiahnuť oprávnené výhody. Ale nikdy nesmiete súdiť iných v mojom mene. Tým myslím súdiť tých, ktorí ma odmietajú, ako aj tých, ktorí prijímajú môj zásah. Nikto z vás nemá právo vyhlásiť iného človeka za zlého alebo vinného zo zlého konania. Tí z vás, ktorí súdia prísne, tie osoby, o ktorých si myslíte, že sú zlé, vinné zo zlého konania alebo kacírstva, toto právo nemajú. Musíte zostať ticho a modliť sa za tých, o ktorých si myslíte, že sú pomýlení. Iba ja, Ježiš Kristus, mám moc súdiť ľudstvo. Keď ponižujete iného človeka v mojom svätom mene, dopúšťate sa hriechu a ja to budem namietať proti vám. Keď ubližujete druhým svojim jazykom, umlčím vás. Keď poškodíte povesť iného človeka, vaša vlastná povesť bude spochybnená ostatným. Pokrytectvo sa mi hnusí. A keď sa previníte ohováraním, vykonaným v mojom mene, potom narobíte veľkú hanbu nie len sebe, ale aj môjmu svätému menu. Váš Ježiš. Chvastanie alebo vystatovanie je previnením proti pravde. To isté platí aj o irónii, ktorá má za cieľ znevážiť niekoho tým, že zlomyselne zosmiešňuje niektorú črtu jeho správania. Je zrejmé, že nepravdivý výrok, vyslovený s úmyslom klamať, je lož. Pán odhaľuje v lži diabolské dielo. Vaším otcom je diabol. V ňom pravdy niet. Keď lhá, hovorí zo seba, lebo je luhár a otec lži. Lož je najpriamejším previnením proti pravde. Klamať znamená hovoriť alebo konať proti pravde s cieľom uviesť do omylu. Keďže lož narúša vzťah človeka k pravde a k blížnemu, poškodzuje základný vzťah človeka a jeho slova k Pánovi. Závažnosť lži sa posudzuje podľa povahy pravdy, ktorú deformuje, podľa okolností, podľa úmyslu toho, kto sa jej dopúšťa a podľa škôd, ktoré utrpeli tí, čo sú jej obeťou. Hoci lož je sama o sebe len všedným hriechom, stáva sa smrteľným hriechom, keď vážne narúša čnosti, spravodlivosti a lásky. Lož je odsúdenia hodná svojou povahou. Je zneúctením slova, ktorého úlohou je komunikovať iným poznanú pravdu. Vedomý zámer priviesť blížneho do omylu tvrdeniami, ktoré sú v rozpore s pravdou, je priestupkom proti spravodlivosti a láske. Vina je väčšia, keď hrozí nebezpečenstvo, že úmysel oklamať bude mať zhubné následky pre tých,
čo sú takto odvedení od pravdy. Pamätajte tiež, že keď si navzájom ubližujete, zraňujete tým môjho otca. On cíti bolesť, ktorú spôsobujete jeho deťom. Dvakrát sa zamyslite, keď budete na budúce niekoho prísne súdiť alebo prejavovať nenávisť voči druhému. Keď robíte tieto veci, nepáči sa to môjmu otcovi. Váš Ježiš. Lož, pretože je porušením čnosti pravdovravnosti, je skutočným násilím spáchaným na blížnom. Zasahuje ho v jeho schopnosti poznania, ktorá je podmienkou každého úsudku a každého rozhodnutia. Obsahuje v zárodku rozdelenie duchov a všetko zlo, ktoré toto rozdelenie spôsobuje. Lož je škodlivá pre každú spoločnosť, podkopáva dôveru medzi ľuďmi a trhá tkanivo spoločenských vzťahov. Každé previnenie proti spravodlivosti a pravde ukladá pôvodcovi previnenie a povinnosť nápravy, a to aj vtedy, keď sa mu odpustilo. Keď nie je možné napraviť krivdu verejne, treba to urobiť tajne. Ak toho, kto utrpel škodu, nemožno odškodniť priamo, treba mu dať v mene lásky morálne zadosťučinenie. Táto povinnosť sa vzťahuje aj na priestupky proti drobnému, dobrému menu blížneho. Toto morálne a niekedy aj materiálne odškodnenie sa má ohodnotiť podľa veľkosti spôsobenej škody. Zaväzuje vo svedomí. Nikdy nesúďte iného v mojom mene, pretože nemáte autoritu. Nikdy neohovárajte druhého v mojom mene. Keď to robíte, porušujete moje prikázania. Váš milovaný Otec, Boh Najvyšší. Ostatné hriechy, ako napríklad chamtivosť, žiadostivosť, ohováranie druhých, podvádzanie ľudí, pomsta a hanobenie vedú k všetkým ostatným hriechom. Vo vašom dnešnom svete sa stali priateľnými, pretože vaša najväčšia láska je k sebe samým. Váš Spasiteľ Ježiš Kristus. Kto sa chce pomstiť, ujde sa mu pomsty od Pána, lebo si jeho hriechy zachová v pevnej pamäti. Odpusť svojmu blížnemu, ak ti uškodil, lebo aj tebe odpustia viny, ak o to poprosíš. Ak človek prechováva hnev proti blížnemu, ako si potom žiada od Boha, aby bol zdravý? Pre človeka sebe podobného nemá milosrdenstva a pritom oroduje za svoje hriechy? Prechováva v sebe hnev, hoci sám je iba človekom, a pritom prosí o zľutovanie u Boha. Veď kto iný môže jeho hriechy uzmieriť? Myslí na koniec všetkého a zanechá nepriateľstvo, lebo hniloba a smrti hrozia, ako to ustanovil Boh. Rešpektovanie pravdy. Právo na komunikovanie pravdy nie je absolútne. Každý má svoj život usporadúvať podľa evanjeliového prikázania bratskej lásky. Tá vyžaduje, aby sa v konkrétnych situáciách posúdilo, či sa má vyjadriť pravda tomu, kto sa na ňu pýta, alebo nie. Láska a rešpektovanie pravdy majú určovať odpoveď na každú žiadosť o informáciu alebo o správu,
dobro a bezpečnosť blížneho, rešpektovanie súkromného života a spoločné dobro sú dostatočné dôvody, aby sa mlčalo o tom, čo sa nemá vedieť, alebo aby sa použila diskrétnosť v reči. Povinnosť vyhnúť sa pohoršeniu si často vyžaduje prísnu diskrétnosť. Nikto nie je povinný vyjaviť pravdu tomu, kto nemá právo ju poznať. Spovedné tajomstvo je posvetné a pod nejakou zámienkou sa nemôže prezradiť. Sviatostné tajomstvo je neporušiteľné. Preto spovedníkovi je zakázané prezradiť nejako kajúcnika slovami alebo akýmkoľvek iným spôsobom a z akéhokoľvek dôvodu. Vyzývam všetkých mojich zasvetených služobníkov, aby pamätali na svoje najsvetejšie sľuby. Nikdy neopustite svoje poslanie. Nikdy ma neopúšťajte. Nikdy neprijímajte klamstvá ako náhradu za pravdu. Váš milovaný Ježiš. Úradné tajomstvá, ktorými sú viazaní napríklad politici, vojaci, lekári a právnici, alebo dôverné informácie zverené pod pečaťou tajomstva, sa majú zachovávať okrem výnimočných prípadov, ktorých by zachovanie tajomstva spôsobilo tomu, kto ho zveril, alebo tomu, kto ho prijal, alebo tretej osobe, veľmi ťažké škody, ktorým by sa mohol vyhnúť iba vyzradením pravdy. Súkromné informácie škodlivé blížnemu, hoci neboli zverené pod pečaťou tajomstva, nesmú sa rozširovať bez závažného a primeraného dôvodu. Každý má zachovávať náležitú zdržanlivosť, pokiaľ ide o súkromný život ľudí. Tí, čo sú zodpovední za spoločenské komunikačné prostriedky, majú zachovávať správny pomer medzi požiadavkami spoločného dobra a rešpektovaním práv jednotlivcov. Zasahovanie informácií do súkromného života osôb, ktoré sú zaangažované v politickej alebo verejnej činnosti, je hodné odsúdenia v miere, akej porušuje ich súkromie a slobodu. Používanie spoločenských komunikačných prostriedkov. V modernej spoločnosti majú spoločenské komunikačné prostriedky prvoradú úlohu v oblasti informácie, šírenia kultúry a výchovy. Táto úloha narastá v súvislosti s technickým pokrokom, šírkou a rozmanitosťou podávaných správ a vplyvom na verejnú mienku. Informácia pomocou mass médií je v službe spoločného dobra. Spoločnosť má právo na informácie, ktoré sa zakladajú na pravde, slobode, spravodlivosti a solidarite. Správne uplatňovanie tohto práva vyžaduje, aby bola komunikácia vzhľadom na obsah vždy pravdivá a pri zachovaní spravodlivosti a lásky úplná. Čo sa týka spôsobu, má byť okrem toho slušná a primeraná, čiže má svedomite zachovávať morálne zákony a legitímne práva a dôstojnosť človeka pri získavaní i pri zverejňovaní správ. Cenzúra médií. Médiám musím povedať toto. Vaša arogancia, ktorú dnes ako informátori sveta ukazujete, sa zmení na zúfalstvo, keď vaše slovo nebude nikto viac počúvať. Aj vy, čo skoro spoznáte dôležitosť modlitby, až sa ľudstvo odvráti od pravdy. Vaše slovo dnes ešte môže byť dôležitým nositeľom nezávislej pravdy. Avšak tento dar vám bude teraz odňatý. Namiesto toho,
bude teraz pravda pred ľudstvom skrytá prostredníctvom diktatúry, ktorej sa chystáte byť svedkami počas veľkého súženia. Potom bude vaše slovo odmietnuté tak, ako je odmietané moje slovo. Váš božský učiteľ, spasiteľ a spravodlivý, milosrdný sudca. Je potrebné, aby si všetci členovia spoločnosti plnili aj v tejto oblasti svoje povinnosti spravodlivosti a lásky. Preto nech sa aj pomocou týchto prostriedkov usilujú utvárať a šíriť správnu verejnú mienku. Solidarita sa javí ako dôsledok pravdivého a správneho komunikovania a slobodného kolovania myšlienok, ktoré napomáhajú poznanie a rešpektovanie blížneho. Spoločenské komunikačné prostriedky, predovšetkým masovokomunikačné, môžu u používateľov vyvolať určitú pasivitu tým, že z nich urobia málo bedlivých konzumentov správ alebo predstavených. Voči masovým médiám používatelia majú zachovať miernosť a uložiť si disciplínu. Majú si vypestovať poučené a správne svedomie, aby ľahšie odolávali menej slušným vplyvom. Žiadam médiá, ktoré nie sú infikované touto zlou skupinou, aby sa pozreli a videli, čo sa deje. Odhaľte všetkých, ktorí podporujú hada a jeho armádu, avšak robte to opatrne. Váš milujúci spasiteľ Ježiš Kristus. Tí, čo sú zodpovední za tlač, majú pri šírení informácií už z titulu svojho povolania povinnosť slúžiť pravde a nenarúšať lásku. S rovnakou starostlivosťou sa majú snažiť rešpektovať povahu faktov a hranice kritického úsudku o osobách. Majú sa vyvarovať tomu, aby podľahli pokušeniu osočovať. Občianska moc má v tejto oblasti osobitné povinnosti s hľadom na spoločné dobro. Táto moc má totiž na základe svojho poslania chrániť a zabezpečovať pravdivú a správnu slobodu informácií. Keď predstavitelia verejnej moci vydávajú zákony a bedlia nad ich aplikovaním, majú zabezpečiť, aby zo zlého používania týchto prostriedkov nevznikli vážne nebezpečenstva pre verejnú mravnosť a pokrok spoločnosti. Majú trestať porušenie práva každého človeka na dobré meno a na tajomstvo súkromného života. Včas a čestne majú podávať informácie, ktoré sa týkajú všeobecného dobra alebo dávajú odpoveď na odôvodnené obavy obyvateľstva. Nič nemôže ospravedlniť uchyľovanie sa k falošným informáciám s cieľom manipulovať verejnú mienku pomocou masmédií. Zásahy verejnej moci nemajú obmedzovať slobodu jednotlivcov a skupín. Morálka odsudzuje pliagu totalitných štátov, ktoré systematicky falšujú pravdu, vykonávajú politickú nadvládu nad verejnou mienkou, prostredníctvom médií, manipulujú s obžalovanými i svedkami pri verejných procesoch a domnievajú sa, že upevnia svoju tyraniu, keď udusia a potlačia všetko, čo považujú za názorové delikty. Pravda, krása a posvetné umenie. Konanie dobra sprevádza ako odmena duchovná radosť a mravná krása. Práve tak aj pravda so sebou prináša radosť a jas duchovnej krásy. Pravda je krásna sama v sebe. Pravda slova, racionálne vyjadrenie poznania stvorenej i nestvorenej skutočnosti sú potrebné človekovi obdarenému rozumom. Ale pravda môže nájsť aj iné, doplňajúce formy ľudského vyjadrenia,
najmä keď treba vyvolať v mysli to, čo je v tejto pravde nevysloviteľné, hlbiny ľudského srdca, poznesenia duše a tajomstvo Boha. Ešte skôr, ako sa Boh zjavuje človekovi v slovách pravdy, zjavuje sa mu univerzálnou rečou stvorenia, ktoré je dielom jeho slova, jeho múdrosti, z poriadku a harmónie vesmíru, ktoré objavuje dieťa i vedec, z veľkosti a krásy stvorení, možno totiž analogicky poznať ich stvoriteľa, veď ich stvoril prapôvodca krásy. Múdrosť je dychom Božej moci a čistý výron slávy Všemohúceho. Preto sa jej nič nečisté dotknúť nemôže. Veď je odblesk večného svetla, zrkadlo Božej moci bezškvrny a obraz jeho dobroty. Krajšia je než slnko a prevyšuje všetky súhvezdia. V porovnaní so svetlom žiari jasnejšie, lebo za ním nasleduje noc. Ale proti múdrosti zloba nič nezmôže. Zamiloval som sa do jej krásy. Človek, stvorený na Boží obraz, vyjadruje pravdu o svojom vzťahu k Bohu Stvoriteľovi aj krásou svojich umeleckých diel. Umenie je totiž formou typicky ľudského vyjadrovania. Je darovanou hojnosťou vnútorného bohatstva ľudskej bytosti, presahujúcou hľadanie životných potrieb, ktoré je spoločné všetkým živým tvorom. Umenie, vznikajúce z talentu darovaného Stvoriteľom a z úsilia samého človeka, je formou praktickej múdrosti, ktorá spája poznanie so zručnosťou, aby pravde nejakej skutočnosti dala formu v reči prístupnej zraku alebo sluchu. Umenie tak má istú podobnosť s činnosťou Boha vo stvorení, a to v miere, v akej sa inšpiruje pravdou bytostí a láskou k ním. Umenie, ako každá iná ľudská činnosť, nemá svoj absolútny cieľ v sebe, ale je zamerané na posledný cieľ človeka a tento cieľ ho zošľachtuje. Musím vyzvať všetkých, ktorí veria v moje slovo, a opýtať sa vás, kedy som niekedy schvaľoval hriech. Odpúšťam hriech, ale nikdy ho neschvaľujem. Ak veríte, že schvaľujem hriech, potom hriech ospravedlňujete. Budete trpieť za svoju chybnú cestu a nie ste lepší ako tí, ktorí ma zradili, vysmievali sa mi, posmievali sa mi a ukrižovali ma. Pamätajte, učil som vás pravdu. Nič iné ako pravda vás neprivedie k tomu, aby ste prijali spásu, ktorú teraz prichádzam priniesť svetu v tejto záverečnej fáze mojej zmluvy o spáse ľudstva. Nikdy nezabúdajte, že ja som pravda. Iba pravda pochádza odo mňa. Váš Ježiš. Posvetné umenie je pravdivé a krásne, keď svojou formou zodpovedá vlastnému poslaniu. Vo viere a adorácii pripomínať a oslavovať transcendentné tajomstvo Boha, zvrchovanú neviditeľnú krásu pravdy a lásky, ktorá sa zjavila v Kristovi, ktorý je odblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty, a v ktorom telesne prebýva celá plnosť božstva, ako aj duchovnú krásu, ktorá sa odzrkadluje v preblahoslavenej Panne Márii, v anieloch a svätých. Práve posvetné umenie privádza človeka k adorácii, k modlitbe a k láske k Bohu, Stvoriteľovi a Spasiteľovi, Svätému a Posvetiteľovi. Preto sa biskupy majú osobne alebo prostredníctvom delegátov starať o to, aby sa podporovalo posvetné umenie, staré i nové, vo všetkých jeho formách,
a s rovnakou svedomitou starostlivosťou odstraňovať z liturgie a bohoslúžby budou všetko, čo nie je v súlade s pravdou viery a s autentickou krásou posvetného umenia. Máte obnovovať sa duchovne premenou zmýšľania, obliecť nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a pravej svetosti. Preto odložte lož a hovorte pravdu každý so svojím blížnym, veď sme si navzájom údmi. Záverečné posolstvo a inštrukcie od Pána Ježiša. Nikdy sa nevyhrážajte iným v mojom mene. Dnes s tebou hovorím, moja milovaná dcéra, o potrebe ma poslúchať vo všetkom. Moja dcéra, všetci moji nasledovníci, aby boli hodní mojej lásky a vernosti, musia rešpektovať prikázania môjho otca. Aj keď môžu z času na čas ochabovať, musia sa neustále snažiť dodržiavať pravidlo lásky. Milujte sa navzájom a uprednostňujte potreby svojich blížnych pred svojimi vlastnými. Potom všetko ostatné zapadne na svoje miesto. Tí, ktorí si hovoria moji nasledovníci, musia byť veľmi opatrní, ako šíria moje najsvätejšie slovo. Ak sa dostanú do pasce arogancie, samospravodlivosti, alebo keď odsúdia ostatných v mojom mene, veľmi ma tým urazia. Nikdy sa ostatným nevyhrážajte trestami, ktoré môžu odo mňa očakávať. Nikdy nepovedzte iným, že ich potrestám, pretože ste z nejakého dôvodu na nich nahnevaní, lebo ak tak urobíte, previníte sa tým, že ma zapriete, pretože budete prekrúcať pravdu, aby vyhovala vašim vlastným potrebám. Nikdy sa necíťte nadradený nad ostatných len preto, že vy poznáte pravdu. Deti, ja milujem všetky moje deti, aj keď sa mýlia a blúdia. Modlite sa za nich vždy, ak tvrdíte, že ste mojím skutočným nasledovníkom. V každom prípade kážte pravdu. Vždy im hovorte o mojej hlbokej láske k mojim deťom. Ale nikdy ich nesmiete súdiť. Nikdy nehovorte iným, že ich budem za ich hriechy alebo za to, čo vy považujete za hriechy, nejakým spôsobom trestať, pretože na to nemáte právo. Moje dnešné posolstvo je jednoduché. Ak ma milujete a hovoríte v mojom mene, nikdy sa kvôli tomu nesmiete povyšovať. Nikdy sa nesmiete vyhrážať vašim bratom a sestrám alebo ich očierňovať v mojom mene. Majte na pamäti, že pretože ste mojimi nasledovníkmi, podvodník sa na vás zameria práve kvôli vašej viere. Preto musíte byť opatrní, aby vás nepodviedol tým, že vás núti hrešiť proti vašim bratom alebo sestrám. Musíte zostať silné, moje deti. Dávam vám toto posolstvo, aby som vás viedol a udržal na správnej ceste ku mne. Váš milovaný Ježiš, kráľ ľudstva. Zastavme sa a zamyslime sa nad posolstvom, ktoré sme práve počuli.
Výber siedmých križiatkých modlitieb z knihy Pravdy. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Križiacka modlitba 12. Modlitba za vyvarovanie sa hriechu pýchy. O môj Ježišu, pomôž mi, aby som sa vyvaroval hriechu pýchy, keď hovorím v Tvojom mene. Odpusť mi, ak niekedy niekoho znevážim v Tvojom svätom mene. Pomôž mi počuť ťa, Ježišu, keď prehovorí Tvoj hlas a naplň ma Tvojim Duchom Svätým, aby som mohol rozpoznať pravdu Tvojho slova, keď voláš k ľudstvu. Amen. Križiacka modlitba 36. Pomôž mi uctievať jedného pravého Boha. Ježišu, pomôž mi, lebo som stratený a zmetený. Nepoznám pravdu života po smrti. Odpusť mi, ak som ťa zranil uctievaním falošných bohov, ktorí nie sú pravým Bohom. Zachráň ma a pomôž mi, aby som jasne uvidel pravdu a zachráň ma z temnoty mojej duše. Pomôž mi, aby som vošiel do svetla Tvojho milosrdenstva. Amen. Križiacka modlitba 63. Zachovaj ma na tejto ceste. Moja milovaná Matka spási, prosím ťa, oroduj za mňa, aby sa mi dostávalo pokrmu života na zachovanie na tejto ceste a na pomoc zachrániť všetky Božie deti. Prosím, pomôž všetkým tým, ktorí sú klamaní cez falošné idoly a falošných bohov, aby otvorili svoje oči k pravde smrti Tvojho Syna na kríži, aby sa zachránilo každé jedno Božie dieťa a každému sa poskytol večný život. Amen. Križiacka modlitba 136. Zachovávať Tvoje slovo. Najdrahší Ježišu, pomôž mi počuť Tvoje slovo, žiť Tvoje slovo, hovoriť Tvoje slovo, odovzdávať Tvoje slovo. Daj mi silu držať sa pravdy, aj keď budem kvôli tomu prenasledovaný. Pomôž mi zachovať Tvoje slovo živé, keď je umlčované Tvojimi nepriateľmi. Dovoľ mi pocítiť Tvoju odvahu, keď som skleslý. Naplň ma Tvojou silou, keď som slabý. Daj mi milosť zachovať dôstojnosť, keď brány pekla budú mať prevahu nado mnou, aby som zostal verný Tvojej najsvätejšej vôli. Amen. Križiacka modlitba 138. Ochrana pred nenávisťou. O Matka spási, ochraňuj ma pred každým druhom nenávisti. Pomôž mi mlčať, keď som konfrontovaný s nenávisťou. Posilni ma mojej vernosti Ježišovi Kristovi, keď som najslabší. Zapečať moje pery. Pomôž mi odvrátiť sa od tých, čo ma budú vťahovať do rečí, ktoré popierajú učenie Tvojho Syna, alebo tých, ktorí sa mi posmievajú kvôli mojej viere. Oroduj za tieto duše, drahá Matka, aby sa zriekli Satana a pocítili pokoj Tvojej lásky a vládu Ducha Svätého v ich dušiach. Amen. Križiacka modlitba 146. Ochrana pred klamom. Drahá Matka spási, chráň ma milosťou ochrane proti klamstvám, ktoré vytvoril Satan, aby zničil vieru kresťanov. Chráň nás pred tými, ktorí sú nepriateľmi Boha. Udržuj nás v bezpečí od klamstiev a kaciestva, použitých k oslabeniu našej lásky k Tvojmu Synovi. Otvor naše oči k nepravdám, klamu a každému pokusu, s ktorým sa môžeme stretnúť, ktorý nás bude nabádať, aby sme popreli pravdu. Amen. Litánie 3. Bráňte Božie slovo. O drahý Ježišu, ochráň nás od klamstiev, ktoré uražajú Boha.
ochráň nás od satana a jeho armády. Pomôž nám, aby sme ťa viacej milovali. Udržuj nás v našom boji. Obraňuj nás v našej viere. Veď nás do tvojho bezpečného útočiska. Pomôž nám povstať a brániť tvoju svätú vôľu. Posilni naše rozhodnutie byť tvojimi pravými učeníkmi. Daj nám odvahu, daj nám dôveru. Veď nás po ceste pravdy. Brán nás pred nepriateľom. Vylej na nás tvoje milosti ochrany. Pomáhaj nám vyhýbať sa pokušeniu. Privádzaj nás bližšie k tvojmu najsvätejšiemu srdcu. Pomôž nám, aby sme ti ostali verní za každú cenu. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujeme všetkým za účasť na všetkých piatich seminároch. Bola to dlhá púť, ale veríme, že vám pomohla spoznať viac, objaviť krásu katolíckeho učenia a pánových prikázaní. Prosím, pokračujte v poznávaní, v štúdiu 10 prikázaní a dobre sa pripravte na varovanie. Stále máme k dispozícii materiály na generálnu spoveď, alebo si nájdete dobrú prípravu aj na internete. Neváhajte sa obrátiť na svojho koordinátora, aby vám poskytol materiály, ak sa chcete tejto téme ďalej venovať. Všetky semináre o 10 prikázaniach nájdete na našom kanáli YouTube. Ešte raz vám ďakujeme, že ste prišli. Nech vás Pán požehná.